Po júnovom zájazde sa začali prípravy na celkovo 3. turné do francúzskych miest. Počas desaťdňového pobytu vo Francúzsku najazdila výprava celkovo 6500 km na kríž krajinou. Dievčata spolu s dychovkou navštívili 10 miest a účinkovali na 7 karnevaloch a festivaloch. Celé turné sa odštartovalo v mestečku Donville na severe Francúzska a poslednou zastávkou bolo už známe historické mesto na pobreží Atlantiku Furas. V tomto roku sa s prievodnou kapelou súboru stala dychová hudba Maguranka z Bojníc. Turné bolo veľmi vyčerpávajúce nielen vďaka neustálemu koncertovaniu a pochodom, ale aj kvôli neustálemu cestovaniu. Aj napriek tomu si tohtoročná výprava odniesla veľa zážitkov. Oslovila ich nielen nádherná krajina plná kvetov a svojského štýlu, ale aj mentalita francúzov a ich temperament. Okrem francúzov sa slovenská výprava stretla aj s umelcami zo Španielska, Bieloruska, Rumúnska, Talianska, Čiech a ďalších miest. Podľa hodnotenia na základe skúsenosti z minulých rokov bolo tohtoročné turné vo Francúzsku najnáročnejšie. Únava a vyčerpanosť však slovenskú výpravu nezlomila, pretože myšlienka na úspešnú reprezentáciu mesta a krajiny bola oveľa silnejšia. Pre